Toto je návod, ako nielen počas zimných mesiacov, keď je čerstvé zeleniny pomenej, pripravíte jedno síte a chuťovo dokonalé jedlo a navyše to bude ekonomicky úsporný a veľmi jednoduchý recept. Bude to pečená cibuľa. Pečená cibuľa je v mojej kuchyni už stálica, pretože toto je presne recept, ktorý raz ochutnáte a potom už budete vedieť, že keď príde spontánna chuť, máte rýchlu večeru na počkanie. Surovín je málo, preto si treba dať na nich záležať. Najvhodnejšia bude šalotka. To je taká tá menšia cibuľa, môže byť biela aj mierne sfarbená do fialova. Jasné, že môžete použiť aj iné druhy cibuľ, ale v tomto prípade naozaj platí, že na veľkosti záleží, pretože menšie kúsky sú vhodnejšie. Tento recept nájdete aj v knihe Moje jedlo 3-4 ročné obdobia, celkom presne v kategórii zimné recepty. Všetky tie kuchárske knihy si môžete objednať online. Link je priamo dole pod videom. Podporíte takto, čo robím a verím tomu, že vás knihy inšpirujú k ďalším chutným receptom. No a tu je video postup na pečenú cibuľu. Na prípravu pečenej cibule potrebujeme 600 g šalotky, čo je asi 30 kúskov strednej veľkosti, 4 strúčiky cesnaku, šťavu z necelej polovice citróna, 3 lyžice bieleho vína, 5 lyžic olivového oleja plus extra na záver, 4 vetvičky čerstvého rozmarínu, lyžicu semienok horčice a na dochutenie celé čierne korenie a morskú soľ. Cibuľu budeme piecť v celku, dôležité je preto zachovať korienok, ošupte ich smerom nadol ku koreňu, tak aby každý kúsok držal pokope a potom stačí nožom skrátiť všetky korienky na minimum. Ak zvyknete plakať už pri čistení cibule, dajte ju deň vopred alebo aspoň na pár hodín do chladničky, budete slziť omnoho menej. Cibuľu dôkladne umyjeme, použite kefu na zeleninu a vydrhnite koreňovú časť. Cibule premiestnime do zapekacej misy, aby sa rovnomerne prepiekli, väčšie kúsky prekrojíme na polovice, tie najväčšie aj na štvrtiny, tak aby ich časť korienka naďalej držala pokope. Do misy pridáme aj prekrojené strúčiky cesnaku. V miske zmiešame 5 lyžíc olivového oleja s 3 lyžicami bieleho vína a nakoniec pridáme aj zo pár kvapiek citrónovej šťavy. Ak potrebujete nahradiť víno, odšťavte rovno polovicu citróna. Miešame až do zhusnutia. V samotnej zálievke namočíme aj vetvičky rozmarínu, ktoré tiež pridáme do zapekacej misy a nakoniec všetko spolu prelejeme a dôkladne premiešame. A nakoniec spojíme sypké suroviny. Lyžicu semienok žltej horčice vložíme do mažiara spolu s lyžičkou celého čierneho korenia a štipkou morskej soli. Dôkladne rozdrvíme na jemný prášok. Ak nemáte po ruke semienka horčice, pridajte do tekutej zálievky lyžicu dižonskej horčice. Smesou korenín posypeme celý obsah pekáča a dôkladne premiešame tak, aby boli všetky kúsky obalené. Vložíme do rúry vyhriatej na 200 stupňov a pečieme 40 až 45 minút. Čerstvo upečená cibuľa nádherne vonia a kým je ešte horúca, pridáme asi 2 lyžice olivového oleja a dochutíme krémovým balzamikovým octom alebo redukciou. Zľahka premiešame a servírujeme. Pečená cibuľa výborne chutí s čerstvým chlebom alebo pečivom, skúste pridať aj listovú zeleninu, syr alebo jogurt a pár kvapiek balzamikového octu priamo na porciu. To vonia. Ako by som vám toto opísal? Intenzívne. Ježišmária. Vyladené. Toto presne s čerstvo upečeným chlebom alebo pečivom a pohárom dobrého vína a človek má z obyčajnej cibule gurmánsky zážitok. Takto pripravená pečená cibuľa poslúži aj ako príloha alebo meze a keď to chcete posunúť ešte ďalej, pridajte k tomu nejaký fakt dobrý zrelý syr a máte rovno syté hlavné jedlo. Celý recept nájdete aj so surovinami dole pod videom, takisto aj v mojej 3. kuchárskej knihe 4 ročné obdobia. Potvrďte odber alebo subscribe, tak vám nejúdu ďalšie chutné inšpirácie a viac nájdete aj na mojom Instagrame, Facebooku či TikToku. Všetky linky sú takisto dole pod videom. Dobrú chuť vám prajem.